Ale kampaň sa dá vyhrať aj tak, že z toho druhého, aby som bol presný, so mňa, urobíte kandidáta vojny. Chcem vám povedať jedno veľmi zreteľne a jasne. Toto vám nezabudnem. Toto vám nezabudnem nie len kvôli mojim dvom synom, ale toto vám nezabudnem kvôli občanom Slovenskej republiky. Mikuláš Dzurinda napríklad neuznáva, že to bola chyba. Mikuláš Dzurinda, zdieľam presne argumentáciu Mikuláša Dzurindu. Ešte raz musíme počúvať, čo hovoríme. Bolo chybou zdôvodňovať to tým, že tam budú nájdené chemické zbrane, tzv. Smoking gun. Hej, to znamená pristihnutý pri tej spúšti. Toto bola jednoznačná chyba, ale nebola chyba odstrániť diktátora, vraha a človeka, ktorý použil chemické zbrane voči vlastným obyvateľom. Aj za cenu, že to rozputalo obrovské násilie a tá krajina bola v chaose? Samozrejme. Za vás tá odpoveď je legitímna? To, v akej forme prebieha s tým počtom civilných Ja obetí? ju považujem za legitímnu s ohľadom na ten cieľ, ktorý Izrael deklaruje, a to je zničenie vojenskej infraštruktúry Hamasu na území Gazy. Lebo ako vieme, v 2015 Izrael z Gazy odišiel a výsledkom bolo to, že tam každý rok bol v princípe vojna, ktorá prichádzala z Hamasu. Na to nikdy nikoho nenapadlo. Ja viem, každý teraz použije argument samozrejme Juhoslávie, hej, ale aj to nebolo tak, že sa jedného dňa zobudil niekto v Aliancii, tuším, že v marci 99 to bolo vtedy, a zasiahne v bývalej Juhoslávii. To bola tiež situácia niečím vyvolaná. Áno, bez mandátu a tak ďalej. Samozrejme, že tieto veci sú predmetom aj diskusie, aj kontroverzie.